Na tom mieste straší. Presne to sa rozprávalo o budove starej školy u nás v meste. Nevyučovalo sa tam už viac ako 60 rokov, no povery sa stále šíria. Než sa v minulosti budova prerobila na školu, mal to byť siročinec. Podľa zvestí, ktoré sa šíria, tam s deťmi nezachádzali veľmi dobre a tak tam strašia dodnes. A presne v tejto budove chcem dnes prespať. Doteraz neverím, že ma na to kamaráti prehovorili, no teraz už cúvnuť nemôžem. Ako posledná ku škole prišla Aneška. Tak, pripravení? Vošli sme do školy a v jednej z najbližších tried sme si rozložili veci. Keďže bolo leto, čakala som, že vo vnútri budovy bude celkom príjemne. No bol tam zvláštny chlad, ktorý som nedokázala vysvetliť. No všetko začalo až po zotmení. Počuli sme nárek detí a zvuky krokov odrážajúcich sa z podlahy. Počúvajte, zabalíme to a pôjdeme preč, na toto ja nemám nervy. Začal náš kamarát Marek. Nikto neprotestoval, tak sme si zobrali veci a vydali sa k východu. No keď sme k nemu prišli, dvere sa nedali otvoriť. Ukáž, skúsim to ja. Povedala som, no nech som do dverí tlačila akokoľvek, nedalo sa s nimi pohnúť. Zrazu som počula niekoho povedať moje meno. Prudko som sa otočila a v diaľke som videla postavu siluety dieťaťa. Vidíte ho aj vy? Spýtala som sa ostatných. Nemuseli mi odpovedať. Podľa výrazu v ich tvárach som vedela, že áno. Kto vôjde, viac neodíde? Zašepkalo dieťa strašidelným hlasom predtým, než zmizlo. V panike sme začali dvere ťahať všetci, no ani sa nepohli. Potom už si pamätám len detský smiech a tmu. Keď som sa prebrala, sedeli sme vonku pred školou. Bolo už ráno a nikto si nepamätá, čo sa ten večer stalo. Na ku školu už sme sa nikdy nikto nepriblížili.